Aj toto video vzniklo vďaka Refresher Plus. Pridaj sa na stránke refresher.sk/plus k predplatiteľom aj ty a podpor tvorbu kvalitného videoobsahu. 27.12. sa v Brne uskutoční Fight Night Challenge s poradovým číslom 3, kde prvýkrát budeme môcť vidieť aj ženský celebritný zápas v boxe. Preto oproti mne dnes v štúdiu sedí jedna z aktérok. Alezia, ťa vítam. Čaute. O tomto zápase a o mnohom ďalšom sa dneska porozprávame na rozhovore, Alez. My sme sa tu takto stretli už pred zhruba 4 mesiacmi, kedy nám sa teda nepodarilo nahrať zvukovú stopu. Áno. Na našom spoločnom rozhovore. Predpokladám, že za ten čas sa v tvojom živote zmenilo dosť. No, zmenilo sa veľa, tak chystám sa na fight, čo je podľa mňa obrovská zmena. Je to obrovská skúsenosť, čiže som sa asi zmenila tým aj ja nejako. Takže áno, zmenilo sa veľa. Ako som sa ťa pýtal aj predtým, tak ten fight je teraz asi number one tvojich záujmov a všetkej tvojej pozornosti. Ja o tebe viem, teda mimo toho, že sa stále venuješ v hudbe, že miluješ cestovanie. Uh-huh. Ako je to teraz aktuálne s tebou a s cestovaním, keď sa musíš pripravovať na 27. Tak posledné 2 roky až tak veľa necestujem, venujem sa viac menej rodine a sebe, ale teraz sme boli odcestovaní, boli sme v Dominikánskej republike a bolo to fajn, už neboli žiadne komplikácie ani nič podobné mojim zážitkom, takže... A asi toto nebol úplne last minute, táto Dominikánska, asi ste to mali dopredu naplánované, že by si neodbehla takto počas prípravy na 2 týždne niekam preč. Áno, no my už sme to mali kúpené dlho, vlastne ešte predtým, ako sme ten fight dohodli, čiže už som to nechcela rušiť, ale samozrejme presunula som si tú prípravu tam, mala som tam trenera, viacnásobného majstra, myslím, že sveta. Okay. To je naozaj šikovný trener a vlastne som aj tam stávala ráno na tie tréningy a mala som ich tam dosť, takže tak. Ty si spomenula tie komplikácie s tým cestovaním. Ako to aktuálne vlastne vyzerá z toho situáciu a cestovaním do Ameriky? Lebo však vieme, že si tam mala teda tento problém. Vieš čo, asi nejak, ja som to ani neskúšala tam ísť, ani ma to neláka najbližšiu dobu, ale bavili sme sa aj s priateľom, že by sme o pár rokov možno že skúsili a uvidíme. Takže zatiaľ fakt neviem. Ale vyslovene iba skúsiť alebo poznáš nejaké cesty, že čo sa s tým dá vlastne robiť, keďže ty si mi spomínala, že si dostala vlastne zákaz toho cestovania. Takže či sa dá nejako odvolať voči tomu niečo? Prepač, ja som dostala zákaz na ESTU, na vlastne cestovné povolenie turistické, ale keď si zažiadam o turistické víza, tak ich dostanem. Čiže okay. Teda verím tomu, že ich dostanem. Čiže určite by sme to chceli vyskúšať, ale zatiaľ som sa tomu absolútne nevenovala. No, ale však pokiaľ sa nemýlim, tak Amerika je jedna z tvojich srdcov. Tak nie? Ráda sa tam vraciaš? Tak áno, asi aj áno, ale dala som si pauzu. Ešte predtým, ako sa vlastne dostaneme k tvojemu boxerskému životu, ma zaujíma, ako teraz teda vyzerá tvoja hudobná kariéra? Vieš čo, ja som teraz dlho nič nenahrávala. Môžem povedať, že som asi rok ani nebola v štúdiu, alebo teda pokúšala som sa tým, že bývame teraz v Poľsku, tak je to náročnejšie. Nenašla som tam zatiaľ štúdium podobné túto vlastne Familia de Sangre, kde nahrávam. Takže viac menej píšem texty, ale nenahrávam. Ale nahrala som teraz vlastne nástupovku na Fight Night Challenge, čiže... To si mi trošku zobrala otázku, lebo chcem sa ťa opýtať potom následne, že na aký track budeš nastupovať. No, mám to naplánované, ešte čakám na mastering, aby som si to ešte tak upratala, že áno, je to to, čo ma bude viesť k tomu zápasu, ale nahrala som teda nástupovku a po dlhej dobe ma to tak motivovalo ísť naozaj niečo spraviť do štúdia. No ale keď hovoríš, že si skoro, alebo možno to aj rok nenahrávala, tak ako aktívnemu interpretovi nechýba ti ten čas v tom štúdiu? Vieš čo, tak viac menej pre mňa je to o tom písaní textov, čiže tie píšem stále, aj si doma spievam, aj sa tomu nejako venujem v rámci voľného času, ale to štúdium, keď aj pracujem na albume, je ako keby až to posledná fáza prípravy, čiže stále mám ešte čas urobiť nejaký album za pár týždňov. To písanie textov, ak sa neviem, bolo kľúčové zhodou okolnosti aj túto s osobou, ktorá sa na teba pozerá na tomto obrázku. Áno. Kedy teda ty si povedala už v jednom rozhovore alebo v nejakom videu, že sa nerada vracaš k starým veciam, že je to minulosť. Áno. A že teda už to nie je nič osobné. Avšak vtedy sa do tej Dominiky obula trošku, že si nepíše sama texty. Je pre teba gro interpreta to, že si sám píše texty? Robí to pre teba interpreta interpreta? Pardon, ale som strašne zachrypnutá, takže sa snažím nejako rozprávať. Teda je to pre mňa gro, ale myslím, že aj za tých pár rokov, od tých 16, kedy som viac menej mala v hlave to, že som pozerala na okolie, už dnes hľadím viacej na seba a beriem ľudí proste takých, akí sú, lebo sama som za tých
možno 7 rokov mala obdobia, kedy mi bolo ťažké písať texty a predsa len Dominika robí hudbu dlho, čiže verím tomu, že za tie roky mohla prísť tá fáza vyhoretia a že proste vybrala si cestu, že jej text napíše niekto iný a ja som to odsúdila, čo už dnes napríklad by som neurobila, pretože pretože chápem ľudí aj s tým proste s výhodami, s nevýhodami, s plusmi, s minusmi, proste takí, akí sú a ja si myslím, že keď som mala 16, som mala dosť vymedzené názory a názory sa menia, čiže ja som za tých 7 rokov vyrastla podľa mňa úplne niekde inde a nech sú ľudia, akí sú, robia hudbu a to je podstatné, čiže... Bola si ty niekedy v situácii, že si potrebovala pomoc s textom? Nehovorím, že ťa by sa mi nedopísala, ale že trošku proste nasmerovala, alebo teda... Veľakrát, ale málokedy o ňu poprosím, lebo fakt je to taká tá umelecká hrdosť, že áno, si povieš, je to moja vášeň písať texty a keď sa dostanem do bodu, že ja mám nejaký blog a potrebujem pomoc, tak radšej tomu dám týždeň a potom to dopíšem nejako ja sama, ale... áno, už som mala v hlave, že niekomu môže zavolať, že či mi s tým nepomôže, ale teda je to taká umelecká hrdosť. Jasné, rozumiem. No dobre, tak poďme sa pomalinky presunúť k tomu, čo ťa čaká toho 27. A ja by som úplne začal tým, že hovorím to asi v každom videu aktuálne, ja som veľký fanúšik Vianoc. A teda, mňa zaujíma, čo je ty máš rada Vianoce? Určite, no to viac ešte teraz, keď sme už aj s priateľom, že je to pre mňa také, má to pre mňa väčší čarov, čiže jasné. A teraz máš tie Vianoce trošku podľa môjho názoru zmenené tým, že ťa 27. čaká zápas. Tak či to vnímaš nejako inak, či to sú tie štandardné Vianoce pre teba? Tak podľa mňa sú to štandardné Vianoce. Zo stromčeku sa nepriberá ani z ozdôb a teda koláče si dám 27. 27 v noci. Stále si milím, že fajt je 26, ale je to 27. A teda... máme dohodnutú váhu do 60 kg, čo máme obidve, čiže... To máte akože ešte aj veľkú rezervu. To máme ešte aj veľkú rezervu a je to myslím nejakých 4-5 kg. Čiže... Čo ja viem, čiže váhy sa nebojíš? Keď si chcem dať koláčik jeden, tak si ten jeden koláčik dám, lebo predsa len trénujem naozaj každý jeden deň. Aj dvojfázovo, či? Dvojfázovo netrenujem a nerobím to z dôvodu, že sa nechcem vypnúť proste. A hlavne nemáš to aj teraz trošku časovo náročnejšie tým, že ty musíš dochádzať na tréningy do Bratislavy? Že by to bolo pre teba ešte náročnejšie stále dochádzať a točiť to dvakrát denne? Tak netočila by som to, počkala by som niekde, ostala by som a prípadne by som si dala jeden kondičný a jeden vyslovene, že box. Ale pre mňa mám takú v hlave taktiku, alebo tak nad tým premyšľam, že úplne sa vypnúť a trénovať dvakrát za deň, keď si v živote nerobil takto veľa športu, podľa mňa nemá význam a radšej sa udržať v tej kondícii, takej tej fyzickej, je pre mňa dôležitejšie a venujem tomu každý deň ten jeden tréning aspoň a teda preto si ten jeden koláčik môžem dať, aby sme sa vrátili k téme. Obľúbené vianočné pečivo? Rošteky vanilkové. Okay. Čo si púšťa interpret ako ty pred tréningom, alebo čo je také, čo si vieš, že ťa namotivuje? Tak ja mám workoutové playlisty klasicky v telefóne a tie idú každý deň. Teda nástupovku si si zložila sama, čakáš na mastering. Áno. A budeme upočuť až na Fight Night Challenge, alebo ešte aj predtým? Nie, nie, až na Fight Night Challenge. Čiže šetriš si to. Nevieš, na čo bude nastupovať tvoja superka? No, tak myslím, že aj ona má nejakú svoju skladbu, čiže asi tiež. Takisto. OK. A ak sa nemýlim, ponuka na Fight Night ti došla v auguste. Je to možné. Nie je to krátky čas na prípravu? Tak je to krátky čas, ale... Je to krátky čas, áno. Teraz vlastne ako trénujem veľa. Práve včera som si to vravela, že ma mrzí, že není tam trochu viac času, že by sme dokázali ukázať viac, lebo myslím, že obidve sme sa do toho opreli a makáme veľa. Veľa. Čiže... Takže bola by si radšej, kebyže máš ten zápas povedzme o 2 mesiace a že by si ešte si vedela natrénovať viac toho Dominika a ukázali by si teda lepší zápas, myslíš? Určite áno, lebo proces nepredbehne, že ľudia, ktorí tam budú boxovať a sú profici, trénujú roky a to nedokáže ani podľa mňa Herkules za 2 mesiace sa natrénovať na ich úroveň alebo na takú tú už profi úroveň, čiže určite to bude vidieť, že trénujeme 2 mesiace, ale verím, že ukážeme zo seba čo najviac. Ako si spomínala, budú tam profesionálni boxeri, ale budú tam teda aj profesionálni zápasníci. A máš ty takú, že povedzme väčšiu trénu pred nimi sa ísť postaviť do toho ringu a pobiť sa? Keď vieš, že ťa uvidia aj oni, ktorí sa tým živia? Vieš čo, nemám.
A nemám ju z toho dôvodu, že aj keď sa veľakrát rozprávame na tých tréningoch už s profikmi a s veľkými profikmi, tak pre nich, podľa mňa z ich hľadiska, je už toto úspech, že dve ženy naozaj idú, trénujú tvrdo, tí, čo sú v tom doma, vidia, že trénujeme tvrdo, trénujeme veľa a že tam vlastne prídeme. Čiže trému podľa mňa nemusí mať z tohto absolútne, lebo málo kto by si trúfol ísť do toho ringu, keď vie, že má 2 mesiace na prípravu a venuje sa tej príprave. A ty si teda trúfla? Mňa by možno aj zaujímalo, že koľko si vypýtala za takéto niečo, ak si ochotná mi to prezradiť? O, nie som, ani nemôžem. Takže to mám jednoduché. Poďme trošku sa pozrieť na tvoju súberku. Povedz mi, vnímaš ty aktuálne Dominiku napríklad ako kamarátku? Tak sme kamarátky, máme spolu skladbu, ale je to môj super. To je tak proste. Čo je motiváciou vyhrať nad ňou? Ja to neberiem ako motiváciu vyhrať nad ňou. Pre mňa je to už motivácia, aké tak vyhrať sama nad sebou. A prejsť cez tú bariéru, cez ten svoj vlastný limit, takže... Myslím si, že toto je už aj otázka, ktorú si niekedy dostala a zaujíma ma, že či by si do toho išla aj s inou súperkou? Asi áno. Teraz tak s odstupom tréningovej prípravy asi áno, ale záležalo by. To som myslím odpovedala aj predtým, záležalo by, lebo predsa len ide o váhu, no nešla by som asi o 20 kg ťažšou, vyššou superkou. Išla by si za skúsenejšou superkou? Áno. Nebala by sa tej výzvy? Nie, tak to že už by napríklad mala jeden zápas za sebou, presne povedzme takýto celebritný boxerský? Nie, tak ja sa venujem aj sparingom. Sparovala som už presne takto s dievčinou, ktorá už mala za sebou aj 2-3 zápasy. A bola tvrdá? Bola tvrdá, bolelo to. Bol aj malý monokel, ale teda nebala by som sa toho. No to ťa posúva. Ja stále hovorím, že dajte mi niekoho skúsenejšieho a na tom sa lepšie naučíš, ako keď ti tam dajú len, vieš, stĺba. Máš do ňoho udierať, čiže nebala by som sa. A nevieš, či náhodou neboli aj nejaké iné alternatívy pri výbere superky? Že či to mohlo byť aj niekto iný ako Dominika Mirková? Netuším, absolútne. Netuším vôbec. No, vy máte už za sebou, to znamená, že osobné v zápase nič nebude, ako sme sa rozprávali, nie? Presne tak. Prípravu si nepodcenila? Ani náhodou. Ale aj napriek tomu, podľa mňa, aj neviem, či to je na stovkových kanceláriach, to by som teraz sklamal. Ideš do toho zápasu ako underdog. Minimálne ja to tak vnímam a ja som sa s tým stretol vo svojich kruhoch, že ak ti mám pravdu povedať, ľudia si myslia, že ten zápas prehráš. Prečo si myslíš, že môžu mať tento názor? Fúha, netuším. Každý môže mať svoj názor, čiže... Čo si myslíš, že bude najväčšou dominantou tvojej superky v zápase? Nohy. A na čo si ty budeš dávať najväčší pozor teda v tom zápase? Tak viac menej na obranu. Lebo podľa mňa tento zápas bude naozaj len o tom, aby žiadna z nás nedostala proste veľa, čiže... Si ešte pred tým zápasom pripravená alebo ochotná ísť do nejakých trash talkov s Dominikou? Možno, že nie preto, aby si urazila vyslovene, ale skôr preto, aby sa jej dostala do hlavy a možno, že je trošku zlomila tú psychiku. Absolútne nie. Nie je to tvoj štýl? Myslím, že ani jedna z nás nemá v tomto zápase ten cieľ ísť nejaké trash talky a nejak si ubližovať. Proste ideme do toho ukázať, čo sme otrénovali. A čo sa týka tvojej psychiky a tvojej psychickej prípravy na zápas, stará sa o ňu známy motivátor slovenský. Áno. Andy Vinson, mňa by už úplne od základu zaujímalo, ako vyzerá takýto mentálny coaching? Ako vyzerajú jednotlivé tréningy, možno že aspoň skrátka? Nebolo ich zatiaľ veľa, ale teraz vlastne ešte sú 2 týždne do prípravy, čo sa viac menej budem tomu venovať. A vyzerajú tak, že ťa... Vie ťa človek, ktorého si predtým nevidela, motivovať? Určite áno. Áno, tak on má svoju, podľa mňa nejakú svoju cestu, ako to robí a my sme vlastne robili cvičenia, ktorými sa ti dostáva do hlavy a tú psychiku koriguje, takže bolo to aj pre mňa veľmi zaujímavé, tie cvičenia. Nikdy som nič také nerobila. Nebola si ešte na takom niečom, že? Mm-mm. On je veľmi zaujímavá osoba, akože na Slovensku celkovo. Ja som bola na jeho tréningoch už pred pár rokmi. Čiže ty si už išla s istotou do toho, že si vedela, čo chceš jeho? Áno, on je skvelý, on je najlepší na Slovensku, čiže išla som do toho s tým a prekvapili ma ale tie cvičenia aj napriek tomu, že už som bola na jeho takom tom skupinovom coachingu. Super, no to znamená, že aj psychiku máš v pohode a ďalej ma ešte možno zaujíma, či cítiš nejakú väčšiu zodpovednosť skrz to, že je to vlastne prvý ženský celebritný zápas v tejto organizácii?
Tak cítim zodpovednosť, ale nejdem na seba dávať nejaké bremená a ťarchy. Idem si to užiť v prvom rade a teda zodpovednosť. No, myslím, že sme zodpovedné a dávame do toho maximum, aby sme to tam aj do toho ringu preniesli. Takže. A tvoj tréner, teraz nemyslím mentálny, ale teda druhý tréner je Ikos, mm-hmm. Ja sa nemýlim. On sa vyjadril, že od zápasu čaká, že to bude taká ženská válka. Mm-hmm. Ako si také niečo predstavuješ? Tak bude, určite bude, pretože ty môžeš trénovať aj trojfázovo 2 mesiace a v tom ringu proste prídeš a to tam bude vidieť. Proste tam môžeš vedieť dať nálapy, proste údery môžu vyzerať krásne technicky, ale už v ringu to tak vyzerať nebude, aj keď budeme chcieť, aj keď dáme do toho všetko. Proste to neoklameš. Ten adrenalín, ktorý do teba asi vojde potom, ako vstúpiš do vnútra, proste. Ja som sa rozprávala s veľa ľuďmi, ktorí mali takto prvý zápas a vraveli, že oni nevedeli dvihnúť ruky, čiže podľa mňa my budeme šťastné, keď tie 4 kola ustojíme proste. Čo by si povedala ľuďom, ktorí sú voči tomu zápasu trošku skeptickí a myslia si, že to bude takéto ťahanie za vlasy sa ženské? Neviem, nič. Asi nič. Vieš, čo mám hovoriť ľuďom? Proste každý nech si spraví svoj názor. Ukážeš im pekný výkon. Tak budeme sa snažiť, yes. A berieme ako úspech už len to, že prežijeme do toho 4. kola, obidve si myslím. Povedz mi ešte, že či si fanúšikom bojových športov ako takých, sleduješ to? Som, ale nesledujem v rámci nejak voľného času, to už hovorím, že viac menej sledujem futbal alebo neviem, no, tenis. Vieš si predstaviť napríklad, že by si skúsila iný bojový šport ako je box? Asi nie, ja ani nemám na to moc predispozície, takže viac menej iba box. Čiže nechcela by si to tam kombinovať s nejakými nohami a ani prípadne nejaký grappling a tieto veci, to vôbec. Nie. To je mimo teba, hej? Hej, hej. A pozrime sa ešte na iné zápasy v rámci Fight Night Challenge, ktoré nás čakajú. Možno, že ma zaujímavé tvoje predikcie na tvojich kolegov, ktorí sa tam pobijú. Určite veľmi diskutovaný zápas Frajera Flex Kinga s Baronom. Aha. Čo si myslíš, ako dopadne tento zápas? No vyhrá Frajer, podľa mňa. Hej, vyhrá Andreas? Mhm. A potom ešte, čo mňa zaujíma, je Erik Trezor s Martinom Valihorom. Mhm. Neviem. Erik Trezor je, aj sa venuje bojovým športom už nejaký čas. A ja neviem vôbec, ako je na to Martin, takže neviem ti, to by som úplne len typovala, že neviem, koho viac poznám, by sa ti to povedala asi. A myslíš si, že aj Rytmus bude úspešný? Tiež neviem, nie. Proste o superovi, poznám tam niektoré zápasy, ale tuto ti neviem povedať takto. Ok, možno, že zápas, na ktorý okrem toho svojho sa ty najviac tešíš v rámci večera, či nebudeš to vôbec vnímať, budeš sa sústrediť iba na to, čo ťa čaká? Ja hovorím aj na rozhovoroch, že ja neviem, absolútne áno, viem, kto boxuje na tom Fight Nighte, ale absolútne nemám ani sekundu času tomu venovať a sa na to sústrediť, čiže budem všetkým držať palce, ale nesledujem to vôbec teraz. Dajme si na záver ešte takú sériu rýchlych otázok. Zaujíma ma, že či radšej by si chcela dostať úder na spodok alebo na tvár? Na tvár. Vypnúť kávu alebo vyhrať na body? Na body. Klasické Vianoce alebo Vianoce s tým, že ťa o 3 dní čaká Fight Night Challenge? Klasické Vianoce. Chovať psa alebo chovať mačku? Psa. Žiť v meste alebo žiť na dedine? Na dedine. Vyhrať v boxe alebo vyhrať Zlatého Slávika? V boxe. OK. A posledná ma obľúbená otázka 6x7. Ty kokos. To totiž to nikto nečaká. 21, 28, 35, 42. 42, ale sa výborne. Držíme ti palce v zápase s Dominikou Mirigovou. Ďakujem, že si na to čas.